Ak nie je teda naozaj multimuzikantský typ, takže je ich viac? Je ich viac. Aha, tak to je kapela. Tak je to kapela, výborne. A tu som zasa ja skončila. Kapela Česká republika. Česká republika. Lunetík? Nie. Moje máme. Ty si povedal, že Lunetík a oni mali aj hudobné nástroje, alebo len spievali? Oni mali hudobné nástroje na háku. Na háku mali. No tak potom nie. To je pravda. Tak poďme sa opýtať na žáner možno, že či je to pop rock? Pop rock, alebo pop hop, alebo pop dip. Zdenia, si budeš musieť iba počúvať. Je? No, ja budem počúvať. Takže čo sa vám spýtať? Či je to dobre, popová kapela? Pýtam sa, či je táto kapela popová. Taký popik, áno, dobrý. Opýtaj sa, či majú aj dievčatá v kapele. Lebo mám tam boli, sa pýtať, či majú aj dievčatá v kapele. Nie, dievčatá nemajú. Nemajú. Krištof tady bol? Krištof. Michal. Muzikanti, ktorí sú u nás v štúdiu, sú to nie práve začiatočníci, nie je to mladá kapela. Mám pravdu? Nemáš. Takže je to mladá takto, kapela. Takto, počkaj. Nie začiatočníci samozrejme, ale mladá kapela. Kapela zložená kalani. Z mladých ľudí. Takže je to pop. Ich skladby sa hrajú aj v rádiach na áno, Slovensku. Áno, juj, veľa. Aj na Slovensku. Veľa. Na Slovensku menej, ale v Čechách veľmi veľa. Veľmi často. Tak pôjdem do Čiech zajtra. Miraj. Michal? Miraj. Miraj, či by to nemohol byť presne čaký? Nemohol by to byť názov začínajúci na M? Mohol. Druhé písmenko je I. Áno. Tretie písmenko, R, R. Písmenko ďalšie. Skupina Miraj. Áno. Absolútne české hviezdy. Miraj Navrátil, Simon Bíli, Michal Stulík a Tomáš Javúrek. To sú chalani, ktorí sú tu, ktorí tvoria kapelu Miraj. To je kapela, ak by ste náhodou nevedeli, majú Andela, máte českého Slavíka, máte rôzne iné ceny. Ja tvojho Andela. Nemáme ženy teda. Ako? Že nemáme ženy teda, akože v kapele. Ženy v kapele no, nemáte, ne? A hráte ale na hudobné nástroje, nie ste iba takí tí kompútroví muzikanti. Ešte hrajem. Ešte stále. Ešte stále. Chalaň, vy budete mať o čom rozprávať, lebo ja som veľa o vás počul, naozaj veľa aj na Slovensku od mladých ľudí, takže tu takisto veľmi kapela Miraj je známa, populárna. Miraj, no, si sme, sa čudoval. My sme teraz chodili po obchodiáku v Bratislavie. Počká, hrali si, alebo si sa len prechádzal? Ne, my sme sa ptali lidi, jestli ví, ako co je kapela Miraj a zhruba z 15 lidí jeden řekl, že teda ano. A říkal, že tento je zpěvák. Takže tak jsme populární. O, ako vy hovoríte, první vlašťovka. My jsme se radovali, jak nám právě řekli. Jsme radost. Miraj, to je vysloveně, že tvoje krstné jméno? Zároveň jo, ale zároveň jakoby, to lidi úplně nevnímají jako jméno, protože to je japonské jméno. Já vím. Hej. Znamená budoucnost? Znamená to budoucnost. Slovenského popu. Ale... A tebe trošku tak vidno, že si sa narodil v Japonsku. Jo. No. Na tebe ale... vidno, že v Trnave. A, že... Ale o mne už to každý vie. A ja sa volám Vladimír, keď ty vieš čo, slovo Vladimír znamená tak trošku aj problém. Ešte dobre. No ale vraťme sa k vám. Nebudem sa pýtať, že čo na Slovensku, lebo turné už je ukončené, alebo ešte stále beží? Už je ukončené, končilo v Nitre. A hrali sme v Trenčíne, v Trnave, ne, v Bratislave, aj v Košicích, aj v Košicích. Tá Trnava sa ma dotýka trochu. Fakt, jo. Čo? Tak my prídem. Za rok uděláme väčší turné. Máme krásny štadión, tam sa vám bude naozaj dobre hrať. Nevypredáte ho síce, ale... Lebo viem, že vy v Čechách dosť vypredávate sály. Čo máte nové, čo pripravujete, teda, keď už turné... My sme vydali tady túhle desku, kde je to naše čtvrtá deska, jmenuje se japonsky, stejně jako všechny naše desky, jmenuje se Tomodači, znamená to kámoši, protože prostě vydržet 10 let společně v tomhle intenzivním kontaktu, asi Čeky ví, že to není samozřejmost, takže my jsme rádi, že 10 let jsme stále spolu a stále se máme rádi. A... A ještě vás zaujímá, neprekáža ti, že ty kam? Ne, lebo Ježiš my Maria. Sme tu tak všetci takí, akože... Ty sa bych mohol byť váš syn. Áno.
všetko vychutnáme. Miraj, dokonca aj vnuk možno. A bral by som ťa. Bral by som ťa celkom. Len sa chcem opýtať na to priezvisko, lebo ty hovoríš, že Miraj, že to tak nejak patrí, ale ty sa navrátil aj z Japonska. Taťka bol v Michalovcách na vojne, takže taťka nejak ako... No fakt, on je, my sme z Frýdku, my sme východňári, ale jasné. Ako z Česka. Tak. A vy ste sa dali dokopy v Japonsku asi nie. Pravdepodobne v Čechách. A my sme sa dali dokupy ve Frýdku nejak, že sme hráli, potkali sme sa na skúšebne, zakládali sme zhruba 5 kapel měsíčně a furt sme to vymýšleli, jak to uchopit, tak bývá na střední. A tady tohle doufám finální sestava. A jak ešte vám poviem, že odkiaľ o vás viem a odkiaľ o vás viem veľa, ja mám kamaráta z Frýdku, on mi o vás veľmi veľa rozprával, tak som rád, že ste tu boli a že som vás poznal aj na život. Toto je kapela Miraj. Ďakujem za pozvání. Ďakujem. Budeme sa tešiť na trnavské turné. Aj na turné obrazovkami televízie Joj, pretože o týždeň tu budeme opäť. Veľmi sa na to tešíme, želáme krásny večer. A keďže ste vy, tak ani naši hostia, pretože vy posielate tipy. Ja si skočil do myšlienky, že? A keďže ste priteľa z... Nie, nebudem. Zdenka, stíhaš. A keďže... Nie, prosím. Ahojte. Poďte vymodelovať Ferkovi čelo. To mám na Cypre, ma opalilo, ja mám pigmentové škvrny. No, to už nedáme. Dneska také terapeutické, nie to inkognito. Až na tú tresku. No, ale aj to je terapeutické, keď si hľadná dnes. To je, počúvaj, to je dobrá treska, aj terapia. Je. Tak ti nabehne úsmev. Terapia treskou. Tresky, plesky, to je najviac.